Do riti. Chalani, utekajte. Ty vole, kámo, sa šmíka strašne. Až mi je zima. Chalani, rýchlo. Ja sa bojím, kámo. Alex, kde je Adam? Chalani, rýchlo pre Adama. Čo? Otvoreník! Pomoc! Prosím, už ma pustí. Buď ticho. Pusti ma už, ja už to tu nedám, prosím. Tak, teraz mi povieš, že čo si zač. Ja? Nepoviem ti nič. Čo? Hej, poď sa Davida. No... Tak to ma nikdy zmizolalo. Ja neviem, je to čudné, ja viem. No, Divné, tak. ešte dávnejšie, keď sme chodili do školy, tak, no je to trošku na dlhšie, ale ja ti to skúsim povedať kratšie. Vlastne, on nebol vôbec môj kamarát, hej, v škole. Nebavili sme sa ani nič, ale raz sa stalo, že takí chalani si zo mňa robili prdel. Kvôli tomu, pretože som rozprávacia ruka. A oni proste si zo mňa robili srandu, že som neviem aký, niečo ako keď sú ľudia rasistickí, chápeš? Hej. No. A David potom prišiel, ktorý si ma zastal. A odtedy sme sa začali baviť. Je to tak, no. Kámo, prosím, nerob mi nič. Ja nemám ti čo povedať moc tak veľa. Jediné čo viem, je, že sme proste ako naši rodičia. Ja som po mame, môj brat je po otcovi. To som nemal povedať. Aha. Takže brat hovoríš? Nie, žiaden brat. Ja som myslel bratranca vzdialeného, ten býva veľmi ďaleko, to... Fakt, ja som sa pomýlil. Ten tvoj brat. Počúvaj. Len... Prosím, nič mi nerob, okej? Ja ti poviem. Môj brat... Ja ti to nemôžem povedať, to sa nedá. Aha, takže sa to nedá. Nedá sa to fakt? Chceš prísť o život? Dobre. Poď sem! Alex! Nie! To veľmi dobré, dneska sme si do toho prvého a musíme na 10. druhého. Konečne sme ho chytili. Čo? Moja hlava. Chalani, ja som dostal taký nápad, ako by sme mohli nájsť toho Adama. No. Takže by sme sa buď rozdelili, že by sme išli, alebo takto vám poviem. Buď by sme išli všetci spolu, že by sme sa išli pozrieť. Alex, pamätáš si tú garáž? No. Hen tam úplne vzadu, kde vlastne Adam bol uväznený a potom sme išli... Potom si tam proste prišiel za mňou. Potom by sme išli do parku, úplne do mesta preč. A... Potom by sme išli ešte pri školu. Hej, to som chcel. Buď by sme išli spolu, alebo by sme sa rozdelili. Lepšie by asi bolo, že by sme sa rozdelili. Súhlasím. Hej. A no čo teda, David? Ideš do toho s nami? Nemôžem najlepšieho kamaráta všetko. Yes. Poďme na to! Chalani, za nejakých 20 minút sa stretneme na tomto mieste. Do Riči. Ja mám kľúče. On sa prebudí za chvíľku. On tam nebude ležať dlho.
Musím ich pohľadať. No, čau. Servus, kamo. No čo, našiel si Adama? No ver, že nie. A kde je David? Á, dobre, tu je. Servus. Není. To je v Riči, rovnajú sa nám sú úplne tma je tu. Ešte aj sneh. No, chalani, budeme musieť vymyslieť nejaký iný plán. No. No to... No do Riči. To kto je? Kamo, rýchlo, utekajte! To kto je? Kamo, tam sa niekto kuluje, to nás úplne nezaujíma. To je úplne v Riči. Ja tie kľúče neviem nájsť. Ja sa skúsim niekde schovať. Snáď ma tu nenájde. Je tu niekde? Ja tu vypínaš. Ja radšej nechám zhasnuté, lebo to by bolo napadné. Kde som? Nie je to hlavný uzáver. Nejde mi to. Ty vole, tak to mi dobre dal. Dosne. Ukáž sa mi. Sa mi len tak neschováš. Kľúče mám ja. A nič nevidím. Tak, budeme vidieť lepšie. Zima je. Alex, si tu? No. Si tu. A kde je David? On zase zmizol. Prečo je tu Adam? Čo to je za hudbu? Alex, Jesse! Ty vole, on zmizol. Toto není realita. Toto není realita. To sa mi len zdá. To sa... Ty vole. Čo sa to deje? Toto je niečo čudné. Prečo je tu ten bicykel? Alex, David... Je tu David? No. Kde je Alex? Kamo, toto sa mi... Čo tu je, zase tu je Adam. Je tu bicykel. David, Jesse zmizol. Kamo, čo to je? Adam? Kam ešte? Kamo, tam bol Alex, to si zo mňa robíš reálne srandu. Kamo, prečo je tam Adam? Prečo je tam Adam? Kamo, čo mám robiť? David, Jesse zmizol. Jesse... Už tu není tak veľa miest, kde sa schovať. Ja som si tento byt veľmi dobre obzeral. Čo? To sa mi nezdá toto. To bolo ochlb.